Takže čaute ľudia, tu je Tom15 a ja vás vítam u nového videa a toto je prvé video z Clash Royale a updateuje sa mi to, takže paráda. No poď, dávaj. No. Dobre. OK. Taká špeciálna aférka. Tu mám, ale aférky sú asi tu, ne? Ja som to dlho No, môj klub ešte nemá povolené Clan Wars. Buď môžeme ísť teda toto na minipeku, okay. Môžeme ísť toto March taktik, alebo môžeme ísť normálne. Ja by som asi išiel toto normálne. Podľa mňa, že to bude dobrý nápad, no. Dobre, už tu mám. Si chvíľu vyčkám. OK, dám tu barbarov a ono, Wizarda. A on mi zničia lebo ja teraz nemám žiadne elixíry, že by som tam ich zastavil. Ale jeho dúfam zabijú. Stihnú. Stíhajú to a dobre. My vyhrajeme hru. Oh yes, my sme to vyhrali. A ja som sa ani nesnažil poriadne. OK, no tak... Dobre, ja som sa ani poriadne nesnažil a máme tu Lucky Block, ja to volám tak. Či sa to aj volá Lucky Block, ja neviem ako to je. Ja tu mám ešte nejaké tie Lucky Blocky, OK. Čo, niekto to písal v klube? Co sa... Viem, že toto tu je nové. Dáme si 2 hry tu a 2 hry v tom ďalšom móde. Dobre, takže môžeme ísť druhú hru. A ešte tam idem ísť, 150, no nič, mám ďalšiu vec. No a to potom budem robiť celé video z toho, jak otváram. Keď sa vám samozrejme bude Clash Royale páčiť, hej. Dávajte odber, lebo toto je môj druhý kanál a v popise budete mať môj hlavný kanál, kde môžete dať tiež odber. Hej. OK, no. O, jeho väža je dole. Takisto, jak i moja. Ale podľa mňa, že to nejde. A snažím sa tam. Yes! Ďalší win! Ja dávam proste veľa vínov a tak rýchlo za sebou, že to že nie je normálne. Dobre, 805. Okay. No, toto bude mať ďalší reward, to je dobré. Tu na tom. OK, Electro Dragon je tu. Tak počkaj, tak Collection. Je to. No počkaj, deck. Stal by som tento deck, ale by som Volky vymenil za Electro Dragona. By som vymenil ho za Volky. Tak, a dal by som teraz tento deck. A dáme ešte jednu hru tu s týmto tu deckom. A potom pôjdeme, alebo viete čo, tamto si necháme na druhý diel.
Tamto si môžeme nechať na druhý diel. Ja by som hlavne teraz išiel... Tak, no, počkaj, ja tu položím minipeku. Dám toho, len. OK, teraz tu dáme. No poď. Ja som dal 2 veže už. No, teraz poje 3. Ani nemusím nič dávať. Win. Ale ja toxic nechám. Ja som mu dal lajčiky. Ja toxic nechám. No, každopádne máme niečo. Jakej som to aj aréne? Toto je jaká aréna? 6. Teraz chcem dať Royal arénu. Mám nejakých friendov aktívnych. Nemám asi. Ja tu mám tú čestku. OK. Dobre. No, už si to môžeme rovno zmeniť na toto tu. Čo je toto? Neviem. Tamto môžeme. Dáme si toto. Aspoň jednu hru z toho. Uvidíme, že či vyhráme, alebo nevyhráme. Určite to dám jeho. No, OK, máme 11 sekúnd, OK. No, uvidí sa. Proti komu ideme? Proti tomu, čo tam je. Dobre. Teraz sa musíme posnažiť nejak... Nie, to nevyhráme. On má toho Ghost Kinga. To sú jak zvuky z Brawl Stars, keď prehráte. Ja dám asi arčerku, že by kryla zadu. A banditu dopredu. Ty ho predám. Nemám na nikoho lepšieho, ale... ešte to... Ty som možno predal? Nie. Ideme proti tomu istému? Nie. Počkej, arčerka, daj ho, však ty máš tam klidím. Zadok. No. Ja mám najmenej. No nič, ja dám určite. Tak teba chcem predať. Ja tu dám Mega Knighta. Ja... Proste dávam Mega Knighta. A arčerka bude proste kryť. Moja taktika je taká, že proste arčerka bude kryť a Mega Knight tam bude. No nič. Prehrávam, to sa mi nepáči. Keď teraz nevyhrám, no tá... problém. Dobre. Že by som tam dal Halanda. Peku, neviem. No, Mega Knighty tam dúfam pokroky. Tam nič? Nič ešte. Dobre. Dobre, už na to som 14 minút. No nič, toto by bolo všetko zo toho tu prvého dielu. Clash Royale, takže dajte lajky, dávajte odbery a my sa uvidíme u ďalších dielov.